Čaute všetci, ja vás tu vítam pri ďalšom pokračovaní miniverziálom. Tentokrát si zahráme Egg Warsy spoločne so zostavou Zovíček a Dotr, s ktorou sme hrali pred pár dňami aj UHC rany, tak dúfame, že bude také úspešné, ako boli aj tie UHC rany. Kto ešte nevidel, môžete kúknuť. A čaute hoši. Čau. My si zahráme teda Egg Warsteky, uvidíme, ako nám to pôjde. Ja som si zobral po veľmi dlhom čase Egg Protectora, pretože že chalani vedia lepšie speed bridge ako ja, jo? Takže... Máš také na to sa spátky doteraz? Jo, mám 4 diamanty, ale už je tady týpek. Tak ho zabij. No, snažím sa. Aký je v tom problém? Á, zabil mne, ale zbylo mu podľa mňa strašne málo. Zabil ťa diamantem. Jo, ja som vám tam, jo, tú cestu som nepostavil úplne, no to je jedno. Jo, pohode. Zautaku! Aha, počkaj, ako mám ísť naspäť potom? Ja mám bloky, ja to môžu pak postaviť zpátky, pohode. Mám dva dia. Už tu ide po mne ďalší, poď sem! Nezobereš mi ten dia, mám tri. No, ešte minimálne dva dia potrebujeme. Jeden dia a je fialový. Dobre, zlakou sa ma, keď vidí, že mám už meč. A idem naspäť, mám 5 dia. OK, ja tady ešte skúsim nejaký poberať. Určite. Ale už je tady niekto s mečem, ja to nejak vylečím tady. Ešte, že som to stihol. Tak, už máme aj diamantíky. Nice. Čo je fajn. Už si nedaší level. Jo, 15. 15, no. Zabavne, škoda. Tam ideálne potom kúpime pravdepodobne ender chestku, ktorú uložíme, idem zatiaľ uložiť ju tam, tú ender chestku. Jo. To bude lepšie ako tu a potom tu už si kúpime. Skúsi tam niekam schovať, ať nám ju úplne ako nezničí. To mi je jasné, ale musím prísť na to, že kde. Dobre, mne sa nedá otvoriť ender chestka. A jo, to je pravda. To čo je toto? Tak sme bez ender chestky, no. Zbytočné, 4 dia sme vyhodili. No tak idem naspäť, mám 6 dia. Nejaký bug. Jo, som dám. Nice. Oh, nice. Tak kúpa aspoň normálnu chestku, že či sú. Nemám goldy. Tak nemôžu. Aha, my nemáme... Jo, my sme neodemkli, aha. Už, dobrý, už som nekúpil. Chestka stojí 5 goldov. Jo. 10. Ty na tom jenom jedno není. No oni sú asi vedľa. Je už tady jeden typ. A my vyzrázali na tie diamanty tady, co byli. No ale, a kde si dal tú ender chestku? Tam bola tú diamantu, jo. Okej, mám 14 dia, asi bežím domů. Akože to je škoda, že... Hej, dotrv pomôžeš mi. Jo, pomôžete. Ráno. Aha, dobrý. Ani normálna sa nedá otvoriť. Čestka. Vybudnú si, no. Dobre, tak 15 dia vyupgradované. Okej, ja mám 18 dia, takže ja to môžu ešte tak upgradeť. Budeš asi potrebovať ešte zo pár. Koľko stojí? 20, ešte jeden dia. Jo, dobrý, už to. Okej, má to na maximum. Nice. Ja možná upgradenu i ten na středu. A nejak sa kolem toho zastavím a... Není zle. Tak. Dobre, ja tam vyhodím 13 diamantov a idem na stred ešte. Do útoku. Ale dobre, že modrých sme vypli, tým pádom sú... Ten stred máme v pohode. A ten naproti nám ty už ako také nežil? Červený ešte žijú. A modrý mali diamanty? Nevieš? Nemiali. Nemali? Dobre, tak tam ani... Sám tak, že on nemiel ani odstavený to vajíčko. Tak tam ani nejdem. Koľďásky... Ha. Som teďka upgradenul tie diamanty na tom stredu. Že by som išiel skúsiť tých červených... Aha, červení sú down. Oni sa asi odhlasili alebo niečo. Tak to je fajn. Tak to máme celé pre sebe, dobrý. Tak my máme celé fakt pre seba, no. Aj tu sú diamanty. Tady si to rešiel s tým, ne? S tou gravity. Jo. Tak to sa tu pekne teraz vystávame. Máme tady mega dobrý ten střed, úplne prázdnej a máme tady upgrade lidí po mne. To by sme teoreticky mohli aj toto vyupgradovať tu ešte ďalšie. Ale ja když otevřu tú čestku, tak mi to udiaľ ten zvuk. Áno, zvuk urobí, ale... To je divný.
Máš 10, Evo? Mám 5, vyhadzujem. Vyhadzujem 5 a idem zobrať ešte. Jo, tak ja upgradenu tam ten víc vzadu. A počkej, bacha, tady se staví ten, teda těží tady ten pilový. Hehehehehehe. Vieš čo, ja idem ešte kumodrím ho aj upgradeovať ten diamantový. Nech máme fakt akože neskutočný prísun diamantov. Jo. Ale aspoň... nejakoby, aby nás sem nerošli... Jo, dobrý. Oni tyšo ty nemajú moc dobrý vieci, ako čo nekoukám. Však to ich... vyfľasáme. Škoda, že nemáme tú ender chestku, že není funkčná. Tak ja bych řekl, to asi nefunguje nikomu, že to jako není jenom u nás. To je pravda, určitě. Takže zase to nevýhoda je jako prostě. Koľko treba? 20 diamantov? Ne. Dáme si všetko. Full ironík. Tak tenhle stanu je na max. Dobré. Já vlastně, já když tady mám ty dia, tak když to vyhodím, tak se to nerespawne, ne? Nebo nerespawne. Nemalo by se. Snad ne. To udělal trošku lepší věci už. Jo, na tých žltých by sme mohli inak potom ísť možno aj z boku. No. Jo, dobrý. Ja mám gravity a perlu a najlepšie veci, takže... Perla, a kde pôjdeme na žltých? Jo. I ten oranžovej, jo, ten oranžovej, jo, má vajíčko. Akože môžeme sa postaviť z boku a hodiť ender perlu. Jo, to není špatný nápad, to by nemusel čekat. Jo, len potrebujem si kúpiť enderperlu. Dobrý, takže jo, ty žltý. Orange, ty brďo, ty žltý, sme spôsobení so žltými, však my sme ešte ani nezabojovali poriadne. Koľko stojí enderperla? 13, nie? 13, nebo 15, neviem teď. Okej. Tak počkaj, kde si? Ja sa tam viem dohodiť. Ja som posledný kratiť cestu. Poď to. Myslíš, že dohodím? No ty jo, když pešo ten kret, tak bys to měl dohodit. Jo. Som tam. Máš end... Jo, mám. Dobrý, z boku. Dobré, nice. Tento tu avkuje. A ty ostatní... Jo, ten je na midu, oba dva jsou na midu. Poďme, aby ma nezhodil. Jo, rychle. Kde si? Jsem za tebou, jo, jsem u tebe. Jo, jeden down. Nice, kámo, tak toto volá rýchla hra. To je ono. Nice, ale dal som. Počkaj, ja som dal 2 killy. Nice. Tak prvá hra bola celkom úspešná a celkom rýchla. Tak dúfajme, že táto bude podobná a opäť, že vyhráme. Takže ďakujem ti za blok. A ja to hneď, a možno ani nebude treba. Tak a... Dobre, vajce zastávané. Ja som sa tiež zastával. Hoši, ja som sa zastával. Dobre, už som. Ešte, že ste mi ten blok vyhodili, to by bolo hrozné. Teda ako chybí nám pár bloků na mid, kde si umřel. Ja túto mapu nemám rád. Diamanty sú hore, dobré. To večko je tady, aha. Tak a potrebujeme upgradeovať ešte aj aroníky ideálne. Asi otvorím skôr tie vonku, čo sú. Koľko to chce? 10. Mám 30. Už sa máme do bajdovej, ale budu potrebovať, aby ste mi tam nejaký položil bloky. Vidíte tam nejaký z tých dozad. Čo chceš, bloky? No, ako na cestu zpátku, že ja som tam jenom tak ako skočil a... Oh, on má meč, oh, tak som umřel. Nevadí. Dobre. Takže nemáme zatiaľ diamanty, hej? No, ja som tam umřel. Dobre, tak ja si spravím nejaký meč, nejaké základné brnenie a môžeme ísť. Tak to je tá hra vypadá celá zaujímavý. To je pravda, no. Ešte 3 diamanty, 3 irony potrebujem. A môžem ísť na stred pomôcť. Aby sme mali aspoň tých 5 dia. Ten na nás, žltej na nás. Dobre. Dobre, a ide ďalší na nás, nie? Ne. To som bol ja. Aha, to si ma nezachránil? No ja som ti chtěl práve ísť zachrániť, ale ty si spadla ešte dřív, než sa mi to povedlo. Skúsi tak získať nejaké diamanty. Musíme. Ideálne by bolo, keby sme tých pred nami,
trošku tých žltých, postrašili. Ja idem na žltých len tak, zistím, že ako sú na tom. Tak toto je osobné. No tak počkaj, Vixlin. Toto je osobné, jo, no nič. Jde na nás bacha. Ok, já mám věc, já ho zabiju. Měl být na ránu, pokud se nedohýlo, což asi se dohýl. Všetkých nás hodil. Ale jako zabil jsem ho v podstatě. No moment, toto je chlapci osobné, musíme jich z ich vypnout. Tohle to by se mi nelíbí jako. Musíme jich z vypnout. Hotová věc. Ty sa mi fakt akože... ma nahnevali. Tie diamanty máme, hej už. Jo, jo. Ideme aspoň dvaja, aby sme išli na tých žltých, čo vy na to? Jo, ja som ready. Ja tiež, poďme. Rade mám krum, jo mám krum, až dobrý, ale ten špatný. To je špatné, nevadí, ale budeme ich tam dovtedy zabíjať, kým... Aha, tu sú normálne horečka. Tak, poďme na to. Okej, okay, jdou dva, jdou dva. To by som mohol schodiť. Ja vás... Bojí sa, oni nás chcú zhodiť. To je ono. Ide. Pozor, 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 aby ťa nezhodil. Prdio mi dáva strašne moc. Pekne. Jo, jedám, jedám. Ja mám dve srdiečka. A mi dal na jedno. On má ten diamantový meč. On má diamantový meč už, takže on pôjde podľa mňa na nás teraz, jo. Takže ideálne ja idem tam a idem ho skúsiť zhodiť. On nejde na nás, šiel proti diamanty, co sú tam bylo. Tak ja ho možno môžem skúsiť ísť zabiť, ja ho skúsim zabiť. On má diamantový več a chestplate ironový, tak neviem. Na to zvládnem snad. A on, ja utíkam přede mnou teď. Ako teď asi už je čas si udiať nejaké tie lepší veci. Diamantové, diamanty sú ako na tom? Neviem, koukal som. Že upgradeovať možno. Ne, ja som len schodil. Kde si? Si u nich? Jo, ja som u nich. Dobre, idem tam. Kedy má diamantové veci? No ten meč má. Idem sa obetovať? No, ja tam budu taky. HA! No, to s tým mečem, je mŕtvej? Jo, je mŕtvej. No, obidva ja sú mŕtvi. Ja mám jedno srdiečko, kamo. To stáhni, tak to stáhni. Jaru na mŕtve, jaru sa. Nejaký diamanty mám na dvojce, takže... Jo, som sa to chcel zeptat. AS! Zabil ma. Ale je dobre, prišiel o veci, takže treba ísť na nich. Ja už tam... Mají tam obsidian kolem toho vajíčka, nebo co tam mají? On si nevšimol. Ja tam tak ako namrknul, no. Vedím, vieš, tak to stáhnu. Jestli budem mít obsidian, tak to asi stáhnu. Vieš čo, nemusíš stiahovať. Stačí, keď ich budeš tam zabíjať a my tam potom prídeme. A tady na těch Eggworsech tady je taky takový ten 3-sekundový cooldown, nebo 5-sekundový. Aký, čo myslíš? No takový to, že když umřeš, tak jestli se respawnuješ hned, nebo až po 5 sekundách. Máš těž nějaké sekundy. Jo. 13... Nebo mají už, ne, teď tam. Skôr možno diamanty zo středu zoberte. Albo vidím, že tam bojujete. Já je možná zničím rukou i. Ne, tak on mě schodil, ale nemají žádný věci, že vůbec žádný. Kdyby se jmenuje, jestli pod tím scénstvou nemají jako obsidian, nebo jestli podle mě ne, podle mě nemají tam žádný, protože... Tak to já možná zkusím rešlenou skrumpáčem, protože já si myslím, že když tady ty vypneme, tak na to mám odoslu. Já mám akože za chud 20 dia, ale radšej by som upgradeoval. Jo, asi zatím upgradeu, no. Co ono, když jako jenom rešlen, tak to moc neplácí. Ale jako spadl jsi tam hezky, zavíčko, no. Nevidím. Dobre, max level diamanty. Nice. Ja si rýchlo kúpim nejaké vecičky. Jak ste na tom? Oh, slyšel som ja. Nice, dobre. Ty krásu, ja som ako dal strašný klač. Oni je hodili do voidu a ja som tam položil blok, proste mimo tú mapu, zachránil som sa a pak som to ešte zničil. Nice, pekne, pekne, pekne. Dobre, ale ešte stále sú, hej, ešte stále žijú, takže ja idem na nich. Ale ako viete, špatný nemajú. Já zkusím koupit tu Enderchestku, jestli to byl pak jenom tý minulý hry, nebo jestli je to jako fakt takhle a... Zkus koupit normálně tu čestku, jestli to... A tak už si utratil. Už jsem utratil, nemá. Ty brio, já neznášám, keď někdo robí, je s tým prutom robiť, čak on bol úplně... On ma zničil s prutom iba. Jako ten prut je hodně OP, no, když to nikdo má. Já, akože, já fakt nevím s prutom to. Aha. Aha. Však to jsme my, what? Kde se to vypsal?
Pomoc! To má za... Ow. A sakra. A jako zvíru nás ostřel, by the way. On nás, ten jeden nás, tu prostě... Oni přišli z boku. Utíkejte, utíkejte, ale nebo jim jdu dozad. Ne. A žlutý, dívaj. No. Aspoň toho žlutého zhoďte. A on si koupil tento. On má luk. No, no tak... já nemám nic, já mám 3,5 sviečka. Já mám 30 diamantů, ale nemůžu se to nic koupit tady. Já mám půl, jedna a půl. Tak já zkusím rychle. No ale pozor, oni jsou za nami. No. Skoro. No. Počkej, já to zkusím taky. Javo, když tak tady mám diamanty a... Počkej. A spadl jsem. Shodil jsem ho. No jo. Ale prehráli jsme. Jediný jeho dokázal schodit. Jo, tam máš šmejd malý. OK, priatelia, tak sme na konci dnešných minihier. Dnes to teda bolo z minihry Egg Wars, kde sme si dali dokonca, sme stihli dve hry. Obidve boli doslova rýchle pre nás. Jedna bola víťazná, druhá bola, bohužiaľ, už tá smutnejšia strana. Prehrali sme, ale nevadí, boli to dobré hry, boli to rýchle hry. 50 na 50, takže tak. Každopádne, priatelia, ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite zanechať like alebo nejaký pekný komentár. Ak ste tu noví, tak sa nezabudnite prihlásiť na odber. Všetky potrebné informácie nájdete dole v popisku, tak tam mrknite. No a my sa s vami lúčime. Chalám, ďakujem, že tu boli a majte sa, čaute sa. Budú! Ahoj. Čau.